거야 이인기. Ei. Ei. U nás pojme orezujeme konáre, ale keď orezovať znamená, je spojené na pílu nejakú. Tú pílu nemáme, takže používame mačetu, to čo máme, takže nedá sa povedať, že orezujeme, ale čo, mačetujeme. To keď nás uvidí nejaký ovocinár zo Slovenska, tak nám asi dá. Ale tak, no, robíme, čo môžeme, čo vieme, čo niečo môžeme, čo vieme. Chcelo by to odborníka, ale žiaľ. Väčšinou sú to deti ulice. Chlapci aj dievčatá. Momentálne teraz ich tu máme 42. Každý jeden žil na ulici dokonca. Ten, čo je tu v tričku AC Milan, ten žil 9 rokov na ulici. Vítes. Každý dom má nejaké meno, nejako sa volá. Tento tu voláme dom našej panej. Našej pane ako pani Márie, myslíme na ňu. Osore, Rebáno. Rebáno, Súza. Danielovi mamka zomrela, keď mal asi rok. A ostali s otcom. Otec mal problém sa o nich postarať, akože nedokázal im zabezpečiť ani stravu. Jeho staršia sestra, Danielova, Klodin, hovorí, že doma mali jednu matrac a že jedného dňa, keď sa deti vrátili domov, tak otec doma nebol a aj tam jediná matrac, čo mali, že už tam nebol. Daniel bol nehybný. Keď si ho položil do takejto pozície, tak ostal hodiny. Keď si ho položil sediačky, tak ostal hodiny v pozícii. Keď si ho položil nabok, nehybal sa. Mal otvorené oči, dýchal, ale nehybal. Tak bol podvyživený. Toto je tu napríklad Emanuel, ktorý k nám prišiel pred 3 rokmi. Naozaj bol vo veľmi zlom stave, mal otvorené rany na nohách, ako ich tu môžeme vidieť. Emanuel vivait ici dans son centre et personne ne pouvait s'approcher de lui parce que sa santé. On lui donnait le reste d'aliments. Il y a un restaurant qui l'aidait. Mais personne ne pouvait s'approcher de lui. On lui jetait comme si c'était un chien. Pour eux, c'était quelqu'un qui était déjà mort. Tie rany trebalo tiež nejak poutierať. S takým obyčajným utierakom to nešlo. V kaplnke sme vyradili purifikatória. Boli už deravé. Tie, jednoducho povedané, kapesníky biele, ktorým sa potom čistí kálich pri svätej omši. Tak som si povedal, čo vhodnejšie, než aby sa toto purifikatórium teraz dotklo Ježiša v inej podobe. V podobe Emanuela a jeho rán. Tak som ich zobral, vyutierali, potom spalili. Nabaga mu muhanda
mbayeho nabe cyane ngo iyo naza kuzamo hano umva narapfuye rwose hano barafashije cyane bihagije kandi bona no baracyafasha nta kimwe ngize mbaburana kandi naho ababyeyi bange batuye nabo baracyabafasha nta kibazo rwose nari mbayeho cyane nabi bihagije nungu mba numva niyo ntekeje uburyo nabayeho numva ari ibintu bikanganye cyane Žatva je veľká, ale robotníkov málo. Proste preto pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Charizma rogacionistov spočíva aj v tom, že na jednej strane sa modlíme a prosíme Pána Boha za tých dobrých robotníkov do žatvy. Na druhej strane podľa možnosti sa snažíme aj byť my sami tými dobrými robotníkmi v tej žatve. Máme takú vlastnú strelnú modlitbu, ktorá znie: pošli Pane svätých apoštolov do svojej cirkvi. Tí apoštoli to nie sú len duchovné povolania, ale je to každý človek, ktorý sa snaží naplno žiť to svoje povolanie, ktoré dostal od Pána Boha. Njyewe mu rugo sinabonaga ibyo kurya. Mama yagiye kuturira isambu maze baramuroga. Undi dogitera aradutumiza tujya igikonko. Undi foto ya mama arayica, undi atozana amaha. Akandihirira amashuri, akampa ibyo kurya. Kandi ndashima Imana kuko yanzanye mu rumuri nari ndi mu mwijima. Nous avons trouvé que la mère vraiment avait une maladie mentale. Alors le docteur a essayé de soigner la mère et nous sommes restés avec les enfants. Mais on continuait de venir voir la mère. Lorsque nous avons vu que la mère commençait à reprendre connaissance, nous avons réunifié les plus grands. Nous venons voir comment vont les deux enfants qui sont avec la mère, voir s'ils n'ont pas abandonné l'école. Quand il y a un problème, on essaye avec la famille d'aider. Vyššia moc mi zabranila. Nararagamo hano kera nyiri mayibo. Mama
akunda kunywa inzoga cyane akazana n'abagabo bandi ngo noneho akaza yasinze ishuri ndivamo ndangije nkakora imirimo yo mu rugo isanzwe ariko kubera ukuntu mama yasindaga akaza akankubita niyemeza nanjye kuva mu rugo kumubuza kuzajya agenda ninjoro nkamubuza gukora ni kugenda ni buri ninjoro ko akajya agenda nkamubuza Máme tu jedno dievča, ktorej mamka sa predáva. Má medzi 9-10 rokov. No a chlapi, keď prichádzali domov za mamkou, keď nenašli mamku, zobrali dievča. Taká téma ako odpustenie pre naše deti voči svojim rodičom nie je ľahká. Oni sa za nich modlia častokrát, aby sa obrátili, aby sa zmenili. Dieťa sa môže modliť za svojich rodičov, aby prestali piť, za svoju mamku, aby zmenila svoj život, aby sa nepredávala. Toto je modlitba našich detí. Minule pri krížovej ceste, keď sme došli k zastaveniu ukrižovania pána Ježiša, bol tam chlapec, ktorý držal kríž, bol tam ďalší, ktorý držal obrazok toho zastavenia ukrižovania. A ja som sa tak pozeral na ten kríž a prešla mi hlavou taká myšlienka, že som si povedal, Lasťo, ty pred kým kľačíš? Pred Ježišom, ktorý je v symbole kríža? Alebo pred Ježišom, ktorý je v tom chlapcovi? S jeho príbehom. S jeho smutným, bolestným príbehom. Ísť na misie je ísť na miesto do prostredia, ktoré tebe nie je vlastné. Prísť do krajiny, do kultúry, ktorú nepoznáš. Kde nie si doma, kde si hosťom. Ako hosť sa musíš aj správať. Nie je ľahké ísť na misiu. Ale čo je oveľa ťažšie, je opustiť misiu. Od prvej chvíle, čo som tu prišiel, som kladol v modlitbe úmysel, Pane, daj mi milosť, aby som vedel opustiť toto miesto, až príde ten deň. Aby som sa vedel rozlúčiť s týmto miestom, s týmito ľuďmi, s týmto národom, s touto krajinou, až príde ten deň. Keď zoberiem harmoniku do ruky, tak priamo ma to prenáša na Slovensko, konkrétnejšie do istého regiónu nášho, tam Horného Šaríša. Ponad haj želenýše jaho, ja ponad abránovce,
Deti napriek tomu, že majú takéto príbehy životné, naozaj sú zlaté, sú veľmi milé. Ale samozrejme, človek sa aj unaví. Častokrát o chvíli tej, kedy naozaj si potrebuješ najviac oddychnúť, chceš kľud a začnú ti klopať na dvere alebo na okno. Vtedy si pomyslím na to, čo hovorívala naša babka, keď k nám chodievali aj bratranci, tak sme ako deti sme vystrajali. Hovorívala, dzeci, kríž s vami, ale horší bez vás. Desať bodov je maximálne, mal 9. Patrik je jeden z troch našich pastierov, ktorí sa starajú o ovečky, čo máme, aj dve kozy. Veľmi rád aj s ostatnými kamarátmi, keď idú do školy, zo školy, prídu tu do kancelárne, pozdravia a porozprávajú. Nitanza anganjana mnishuri. Ngenda mushema kwanjanya mnishuri. Kana kabera nkuye no muburara. Nibyo nibi narindimo tazangirira kamara kanje no muzangirira kamara. Kwifuza kuzaba umukanishi kuko iyo nabaga ndi mu muhanda nagendaga nakajya n'ahantu mu igaraje nkagenda nkare ukuntu babikora nanjye niyo ndyamye nifuza ukuntu nazabijyamo kandi nkabikunda cyane. Deti, ktoré potrebujú takúto pomoc, sú tisícky, možno milióny. My nie sme spasitelia. Spasiteľ na túto zem už prišiel. Každému dal nejaké povolanie, poslanie. Aj my sme ho dostali. A snažíme sa robiť našu čiastku. Ak dokážeš pomôcť jednému, určite sa to oplatí. My dáme kvapku, ty dáš kvapku, on dá kvapku, ona dá kvapku a naplníme pohár. Kvapka ku kvapke, o tom to je. Sú to zázraky. Pádi, nejte zázraky. Zázrak nejtien ho tieza, čo ima na Irakora. Nie, na ne, di. Ha? Di. Jego? Sa pýtala, že čo to zázrak. Tá hovorím zázrak, že to je pekná vec, čo pán Boh robí. Tá hovorí, tá ja som taká. Na ne, ničo. Ha? No, teda, že aj oni, aj ja, na ne. Ďalšie. Každý večer po našej spoločnej modlitbe so spolubratmi idem sa prejsť po domoch, tam, kde sú deti, kde sa učia, kde sú so svojimi vychovateľmi alebo vychovateľkami. Pozrieť, aj skontrolovať zošity a prípadne opýtať sa, ako bolo v škole. Robím to veľmi rád. Je to také ako nejaká čerešnička na tortu, akože na záver dňa. O tých radostiach, ale aj ťažkostiach, ktoré deň pridniesol, tak takýmto spôsobom sa rozlúčime, si dáme dobrú noc. Ka tumitanga no.
Vo výchovnom procese pri týchto deťoch je veľmi dôležité, aby vychovateľ, my vychovateľia sme tam boli prítomní pri nich, pri každej jednej aktivite, čo robia. Či je to, keď sa učia, či je to, keď sa modlia, či je to, keď pracujú, či je to, keď sa hrajú. Pri týchto našich deťoch o to viac je to potrebnejšie, lebo osobu rodiča, otca, častokrát aj matky nepoznajú, alebo ak ju aj možno poznajú, že toto je môj biologický otec, ale nikdy s ním nežili, nikdy nevnímali z jeho strany nejakú pomoc, podporu. Ako hovoria mudrí ľudia, minulosť už je za nami, budúcnosť nám ešte nepatrí, ale to, čo nám patrí, to, čo je v našich rukách, je prítomnosť. Samozrejme, to, čo môžem urobiť, je ovplyvniť môj život. To, čo robím a ako to robím, aby som to robil s väčšou oddanosťou, s väčšou láskou. Dakuramca Maria, že je veľmi mám. Nie stále sa mi to darí, ale snažím sa o to. A hoci padnem v tomto, snažím sa stále postaviť a stále mať to ako za dôležitý cieľ, za ktorým idem. Je ďari. Uj munci kuperatúri kuba godio. Ariko kenši abandi barigutina uvari kureb. Ano, kova vani munci. Oje, oje, rekarek. Gaho muze. Naši chlapci veľmi radi hrávajú futbal a tieto dni sme mali veľkú milosť, veľké šťastie. Dobrodinci zo Slovenska nám poslali tieto kopačky, tak teraz skúšame. Jego. Mnohí prvýkrát vidia teraz kopačky. No a tým, že dokonca si ich nie, že sa ich, akože ich môžu vidieť zblízka, ale že si ich môžu aj obuť a že budú ich, to je niečo úžasné. Keď dáme baterku nabíjať sa do zásuvky a potrebuje ten čas, aby sa nabila, aby potom ďalej mohla svietiť, modlitba pre mňa to je ako keby som sa dal ja do tej zásuvky a potom mohlo svietiť. Nejde to urobiť, aby to bolo navždy. Nabiješ, s tou baterkou môžeš svietiť niekoľko hodín možno, ale potom znovu ju potrebuješ nabiť. Ja osobne vnímam modlitbu aj z druhého pohľadu, a to je, aby ten môj život bol modlitba. Nie len, že keď som v kaplnke, keď sa modlím ruženec, hoci nie stále sa to darí, ale snažím sa, aby celý ten môj život, každá jedna aktivita, každá činnosť, ktorú robím počas dňa, aby bola modlitbou. Teda, aby som to robil dobre. Tú prítomnú chvíľu, aby som žil naplno dobre. Icyo yisabye cyose guha
kandi gukiza ni indwara zose izurwaye zarezo zose iyo wizeye ko igukizira gukiza kizacyo gusenga nuko iyo ugiye gusenga ufite ishavu uva muri nta gifite kandi cyusabye cyose ikiguha amagambo yo miwanjili ntagati fuko yanditswe na Luka Nedá sa ohlasovať evanjelium ľuďom, ktorí majú prázdne žalúdky, ktorí sú hladní. Najprv treba dať im čo jesť, aby boli disponovaní a mohli počúvať to Božie slovo. Svätý František, keď vysielal svojich bratov, ktorí išli tiež ohlasovať Božie slovo, im hovoril, ak uvidíte, že je to nevyhnutné, môžete aj rozprávať, môžete aj kázať, ak je to nevyhnutné. Ale v prvom rade dajte príklad.